Ahojte, chrobáčikovia! Spolu s našim trénerom Marošom ahojte, sme pre vás natočili tréningový program Zamer a makaj! Vďaka ktorému nebudete žiadni lemráci, ale poriadni makači! Pozrite sa na ukážky! Smejko, to čo robíš? Neverila by si, ale mne sa vôbec nedá vstať. Lemra lenivá, leží a zmýva, ešte sa jej páči, keď sa na telku díva. Lemra lenivá, len odpočíva, vyhlihuje na gauči a si odjak živa. Prepáčte, že vás vyrušujem, ale mám naliehavý prípad so Smejkom. Nechce sa mu cvičiť, stále sa vyhovára. Prosím, mohli by ste ho prísť presvedčiť osobne? Veľmi by mu to pomohlo. Kancelárka, stále si myslím, že by sme to zvládli aj sami. Vítajte, pán Molnár! Ahojte, tak žiaden pán Molnár, ja som Maroš, alebo tréner. Tak čo, ste pripravení na poriadnu makačku? Zaberám, makaj, nečakaj, už sa mi vlákaj. Naše tréningy sú rozmanité, určené pre malých, ale aj väčších. Takisto sa naučíte správnu techniku cvičenia. Čím začíname tréning? Zahrievačkou. Pokračuje? Rozcvička. Nasleduje? Tréning. A každý tréning ukončujeme dýchacími a uvoľňovacími cvičeniami. Záber, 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 záber. To musia byť bomby. Si vynikajúci, veď mákáš. A to je lepšie ako kde? Ležať na gauči. Trup je vystretý, ako keby ste ho šúchali po stene. Koleno smeruje viac trošku von. Raz, dva, tri, štyri, päť. Je pauza, napite sa a čaká nás druhé kolo, pretože prvé kolo sme zvládli na výbornú. Zadná noha je úplne vystretá, chrbát vystretý, koleno tlačíš do strany. 15, 16, 17. Sme tu ako tím, takže trénujeme spolu a rovnako. Brucho je vtiahnuté, keby sme si dali pohárik na brucho, tak ho nesmieme vyliať. Tak sme ho dneska nabudení, ten ide jak pila. Kto dokáže urobiť klasický plank v celej dĺžke, tak ho robte. Je to trošku ťažšie, ale ten, kto na to má, poďte do toho, pozrite na Smeja. Ten to už dáva. Veľký potlesk pre trénera. Ďakujem vám veľmi pekne. Držte sa a verím, že sa ešte raz uvidíme. Tréningový program Zabera makaj nájdete na smejkoatancovienka.sk alebo na Kukino TV. Držíme vám palce, aby z vás neboli žiadni lemráci, ale poriadni makači. Zaber a makaj!